Som veľmi rada, že môžem v Európskom parlamente privítať Roberta Leza, predsedu spoločnosti Downovho syndromu na Slovensku. Dnes máme veľké podujatie pri príležitosti Svetového dňa Downovho syndromu, keď v kaviarniach Európskeho parlamentu obsluhovali ľudia s Downovým syndrómom. Je to aktivita, ktorú každý rok sa snažím zorganizovať práve preto, aby sme dali týmto ľuďom príležitosť, aby sme ukázali, že nie len treba robiť dobrú politiku pre týchto ľudí, aby sme ich zahrnuli, začlenili do života, aby sme im ukázali rešpekt a chránili ich dôstojnosť, ale chcem to aj takýmto praktickým spôsobom každý rok prepojiť politiku s praktickým životom. Robert, ďaká, že ste mohli k nám prísť. Ja veľmi pekne ďakujem, Miriam, za pozvanie. Veľmi si to vážime aj s rodinami, ktoré sme tu prišli. A dovolte, aby sme vám aj poďakovali, lebo viem, že vaša práca je nielen prínosná, ale aj hodnotná. A takých ľudí spoločnosť potrebuje, takže taký malý darček od spoločnosti Downovho syndromu. Ďakujem. Aby vám pripomínala, aj keď na chvíľu tá príležitosť bola pre tých ľudí tu pracovať, v tej kaviarničke obsluhovať nás hostí. A sme veľmi vďační, že takúto dušu máme aj v Bruseli a verím, že tú príležitosť dostanú ďalší a ďalší ľudia s Downovým syndromom. Takže my tento sviatok vnímame ako veľkú pozornosť politikov nám, našim deťom, rodinám, ktoré chcú byť začlenení v spoločnosti. Veľmi pekne ďakujem za všetko. To spoločne snažíme. Ďakujeme moc. Mačko, ako sa ti páčilo v Európskom parlamente? Tak najviac na celom svete, dokonca brutálne. A to preto, lebo som práve spoznal pani prezidentku, to je nad vami, a cez tú najlepšiu europoslankyňu na celom svete, ktorú ja osobne poznám, takže o to viacej sa mi páči práve tu. Tak to sme radi. Budeme sa tešiť, keď znovu príde. A ja sa budem tešiť najviac na celom svete. A brutálne.